sme vyrástli tu a naše srdce patrí tomuto skurvenému miestu. Spolu sme vyrástli tu a naše srdce patrí tomuto skurvenému miestu. Znovu sa vraciame k gestu, že Párovská ulica ma vykúpila z trestu odlišného života na inom mieste v nitrianskom meste. To ona bola zakľatá už od dávna, patričnou silou zlého konania si vyslúžila titul priamo od vládcu podzemia. Stala sa tak zlou, povedomí ľudí ostala špinavou, hanebnou štvrťou, či vodne, či v noci zastáva iba útočiskom pre svojich ľudí, ktorí sú ochotní kričať jej meno do davu, pre ktorý dávno nemá cenu. Dnes už iba optimista verí, že Párovce k lepšiemu zmení. Veď špinavé, šedivé steny vám odpovedia sami o dialogoch, ktoré sme vedli medzi nami a nimi. S našimi menami sme vyznačili miesta, kade sme chodili a kam sme sa vracali po naháňačke s pánvami. Začalo to skurvene skoro, niečo ako stará škola, tu už bolo korene. Naše bieločernej ulice sa začali splietať jedným smerom. Ja a moji domáci z ulici sme povedali ostatným bratom, že hip-hopová kultúra je to, čo nám pomôže cez nudnú zimu či leto. Daj si svoj smer a odbočiť od všetkých priebaných nápadov, čo prechádzajú každoročne našou ulicou. Ty vieš, že keď si so mnou, nemusí sa báť, že sa zapletieš s takou kriminálnou kokotinou, aj keď to začína mať už horúce pod riťou za to, že reprezentujem zle prestretú krajinu. Všetky lavičky, všetky zabraliači, všetky stegované obchody. Dávam zrád, aj ten môj 7:30 smrad, Párovce bije paniku z pravej ulice a naše hranice sa berú za veľmi horúce od vršku cez Gimpel na Šturovú tok rieky Nitry pomocnú. To je naše teritorium, preto musíš mať rešpekt, žiadny apek, lebo teraz som ti vyznačil územie, na ktorom si robím čo chcem a s mojím párovským hlasom ti potichu poviem. 8. LBK ukazujú skade sú, ukazujú skade čerpajú inšpiráciu do textov z veľmi studenej ulice mou. A keď pozerám na tie iné mesta, tie sídliská štvrtenou, viete, Párovská cesta je vtačom jedinečná. Párovské studené miesto, 8. LBK reprezentujú naše nitrianske mesto. To sú tie dôvody, ktoré nás priviedli k tomu, že Moravka už medzi nami dávno nemá cenu. Každý zahadzuje svoju vieru, samostáva uzavretý kolobehu magického okruhu ľudí, ktorom jedinom je ovplyvnený názorom, ktorému verí, že Párovce sú také zlé, ako sú ich korene, z ktorých boli stvorené a práve v nich je naša duša skrytá. Panelo, kotlačka nášho mena vritá, história môjho bydliska hovorí do dneska most Judeorum. Na Gimpli stále cecame pojebaný rum stolov a názov nášho parkoviska problémov si hájim a proti rane zo šupackých štvrtí sa bránim a môžem ti aj povedať, s kým si to isté myslíš. Všetci naši chlapci, ktorí vidíte večer na ulici, všetci naši chlapci, ktorí vidíte večer na ulici.